kto hrať na gitare a tak, a mňa to strašne bavilo spievanie. No jasné, to si pamätám. No, takže ja som tak nejak sa naučil pracne doma, normálne som si akordy, ako samouk, nacvičil som si akordy, dokonca som si potom ešte k tomu pridal ústnu harmoniku. No počkaj, už o tom nerozprávaj, vieš čo, poď nám zahrať na gitaru aj na ústnu harmoniku. Alebo...